Privé znamená, ako v preklade je to niečo privátne, niečo súkromné, hej, čo vychádza niečo z mojho vnútra. Určite je to taký pohľad dozadu, hej, že čo som, v podstate takúto výstavu som ešte nikdy nezrealizoval. Marca Holubce jsem vybrala právě proto, že všechny jeho kolekce, ta retrospektiva od začátku jeho tvorby, stojí na příbězích. Každá kolekce je velmi výpravná vlastně a pro účastníky toho workshopu je to úžasný prostor na to, aby reagovali a dotvářeli ten příběh dál. Som veľmi šťastná, že som mohla absolvovať tieto posledné intenzívne 2 týždne s týmto mladým, talentovaným návrhárom, pretože obdivujem ten jeho prístup, ten jeho taký tvorivý zápal a jeho maximalizmus, ktorý sa prejavil aj v tom, aká je inštalácia tejto výstavy. Každá tá kolekcia má za sebou nejaký príbeh, že vždy to vychádza z mojho vnútra, vždy to je súhrn mojich pocitov, myšlienok za nejaké dané obdobie, ktoré proste pretavím do tej kolekcie. Tú inšpiráciu nehľadám vo veciach, čo už som robil, ale vždy sa snažím. Aj tie témy sú také, že vždy je to o niečom inom. To očekávání workshopu bylo možná více o nových médiích a více o interakci nějakého videa nebo mappingu a takových prostě různých nových technologií. Překvapilo mě, že i vlastně studenti do toho vstoupili jakoby ze strany performance, že i aktivně. Takže vlastně ta původní vize, že budou hodně pracovat s novými médii, není tak silná, ale jsem za to velmi ráda, protože se toho zhostili každý jak chtěl a reagovali na všechny ty jednotlivé vlastně body výstavy velmi dobře. Jsem velmi ráda za to, že se opravdu našli lidé v Košicích, že pochopili, že móda patří i do galerií, protože móda v tom prvopočátku a v tvorbě toho umělce, kdy ten kreatér je umělec, opravdu splňuje veškerá kritéria pro to, aby byla vystavená v galerii. Móda patrí do galerie, pretože u nás ešte stále je to vnímanie módy stále je také rozpačité. Považujeme ju za niečo povrchné, za niečo, čo k životu ani nepotrebujeme a pritom si neuvedomujeme, že je to náš životný štýl a že v móde sa odráža všetko. Odráža sa v nej politika, odráža sa v nej naša súčasná situácia, naša kultúra, umenie, všetko. Ale v galérii si zaslúži byť iba kvalitná móda.